Ktoré mesto momentálne nazývaš svojim domovom? Bratislavu. Najobľúbenejší hud v Bratislave. Určite Staré mesto, pretože tu mám ateliér a konkrétne táto ulica Panenská. Ak by si mala opísať Bratislavu 3 slovami, aké by to boli? Malá, veľká, komunitná a ženská. Ak by si mala bývať v jednom meste mimo Bratislavy, kde by to bolo? Asi by som dala Topolnicu, pretože odtiaľ pochádzajú moji starí rodičia a mám tam druhú dielňu a dýcha tam na mňa také poctivé remeslo. Najikonickejšia budova v Bratislave. Pre mňa je to Pradiareň, kedysi Cvernovka, lebo som tam mala prvý ateliér a tam vznikali aj prvé bratiská veci. Aká asociácia ťa napadne pri týchto slovách? Petržalka, Detstvo, VŠVU, kozy, Panenská ulica, komunita, Dobrá káva, Kauka alebo 657, SNG. chaos. Ktorá časť Bratislavy je najviac podceňovaná? V 90. rokoch vznikol taký článok, že Petržalka časovaná bomba. Keďže som tam vyrastla, tak by som povedala, že Petržalka. Kam na dlhú prechádzku? Palisády, smer hlboká, do Pruger-Wallnerovej záhrady až po Slavín. Kde sa dá v piatok najlepšie zatancovať? Povedala by som skromne, že v mojom ateliéri, ale tam, kde hrajú Rude Voice Radio, kdekoľvek. Skrytý klenot v Bratislave, o ktorom málo ľudí vie. Orgán v kostole Panny Márie Snežnej na Kalvárii, pretože vznikol v Slovensku a celý interiér toho kostola je nádherný. Čo pre teba znamená domov? Domov je dobré jedlo s dobrými ľuďmi, čítanie dobrých kníh a dobrý ironický humor.